dobu temna rozžiarila láska na prvý pohľad. Si do nej zalúbený až po uši. Nie. Prečo? Takéto veci inkvizícia neodpúšťa. Prekážky, ktoré ich rozdelili... Neohrozíš postavenie otca kvôli dievčaťu, o ktorom nič nevieme. Ich musia opäť spojiť. Ipolita sa z vlastnej vôle rozhodla vstúpiť do kláštora. Moja matka ju k tomu pravdepodobne donútila. Aké tajomstvo skrývate s tou ženou? Mala to byť odplata. Vášeň nebola nikdy tak spaľujúca. Milujem ťa. Myslela som, že táto chvíľa nepríde. Prepáč mi, pane. Intrigy nikdy tak kruté. Nedovolím, aby si ma znevažoval. Zachádzaš príde do reba. Radšej si mala zomrieť. A odhodlanie nikdy tak silné. Ako sa to len komplikuje. Osudové stretnutie od 31. augusta na televízii Doma.